Máme to zadelené do štyroch segmentov. Jedna je produkčná tlač. Z toho širokého portfólia produkčných zariadení, ktoré Canon vo svete predáva, je to, ale je to novinka ImagePress C700. Tam sa zoznámite, určite uvidíte tú kvalitnú tlač, rýchlu tlač, produkčnú tlač. Ďalším segmentom je veľkoformátové riešenia, uvidíte nejaké riešenia od Canonu, atramentové tlačiarne, uvidíte riešenia od spoločnosti OC, ktorá je už druhým rokom súčasťou Canonu. Ďalšou časťou sú kancelárske riešenia, kancelárske tlačiarne. Novinku uvádzame na trhu Canon ImageRunner Advance C350. Uvidíte malé a štvorkové kompaktné zariadenie určené do kancelárskeho prostredia a samozrejme všetky tie modelové rady, ktoré Canon ponúka. Momentálne je trend pracovať s dokumentami v elektronickej podobe, takže Canon do svojho portfólia začlenilo softvérové riešenia pre riadenie toku dokumentov. Máme tú časť hardvéru v portfóliu a veľmi dobrý hardvér na skenovanie týchto dokumentov. Je to zariadenia od maličkých prenosných skenerikov do vačku, možno pre nejakých obchodných zástupcov. A znova zariadenia naozaj veľké, produkčné, ktoré dokážu skenovať 100 strán za minútu a používajú sa vo veľkých centrách pre archiváciu dokumentov. Predstavovali sme vlastne tri farebné zariadenia. Je to vlastne novinka na trhu, čo sa týka farebnej multifunkčnej tlači formátu A4 a to bolo vlastne model ImageRunner Advance C350. Je to vlastne zariadenie, ktoré vychádza 35 strán za minútu. Z tohto segmentu je vlastne ešte o niečo nižší model C250, ktorý robí 25 strán za minútu. Vyšší model, pokiaľ by vlastne zákazník využíval formát A3, vlastne potom sa pohybuje do segmentu C2000. Tam sú takisto modelové rady, ktoré sa delia požadovanou rýchlosťou až po vlastne segment 5000-kovej rady, ktorý to vlastne bol prezentovaný, kde sa vlastne jedná o taký ten najvyšší rad kancelárskej tlače. Existuje ešte vyššia modelová rada 7000, to už je určené skôr na nejakú tú tlač tých propagačných materiálov, prípadne keď si vlastne účastník robí nejaký vlastný časopis, niečo v takom menšom objeme a potreboval by digitálny stroj. A potom, čo sa týka čierno-bielého segmentu, takisto vlastne sa jedná o čierno-bielý model 400i, prípadne vlastne ešte rýchlejšia verzia model 500i, tam vlastne rozdiel iba takisto v tej rýchlosti strán za minútu, alebo pokiaľ vlastne zákazník vyžaduje formát A3, tak sme tu mali vlastne zo 4000-kovej série model 4225i, ktorý je vlastne taký najpredávanejší z toho čierno-bielého segmentu. Aj užívatelia, ktorí sú nejako limitovaní či už výškou alebo schopnosťami, môžu si to zariadenie prispôsobiť na vlastnú výšku, prípadne vlastne typ ovládania, akým by vlastne zariadenie potrebovalo aj ovládať. Navyše samozrejme možnosť aj mobilnej tlače, vlastne už sa to uberá samozrejme týmto smerom, tým pádom vlastne Canon v rade Advance. U všetkých týchto modelov podporuje možnosť tlače alebo skenovania z mobilných zariadení, či už Android alebo Apple OS. Pokiaľ vlastne zákazník už si chce robiť kompletné nejaké to tlačové portfólio, často samozrejme zaujíma využitie týchto zariadení a chce si robiť, najmä tomu, nejaké tie mesačné reporty. Tým pádom vlastne tieto zariadenia je možné ako keby uzamknúť pred vlastne nežiaducím užívaním a tým pádom každý užívateľ sa môže na to zariadenie prihlásiť či už vlastne štandardne používaným PIN kódom alebo možnosťou bezkontaktnej karty. Štandardne vlastne podporujú naše čítačky dva rôzne typy kariet, na ktorých vieme nakonfigurovať. Je tam vlastne možnosť tých kariet až nejakých 47 alebo 48 najbežnejších druhov, čiže nie je problém nakonfigurovať priamo na tie karty, ktoré už vlastne zákazník užíva, či už na nejaký vstup do budovy, prípadne na nejaké parkovisko. Vieme ich karty samozrejme nakonfigurovať pre naše zariadenia a tým pádom jednoducho vlastne kartu iba priloží k zariadeniu, zariadenie ho identifikuje, tým pádom mu prideli jeho práva a povinnosti, čo má na tom zariadení, čiže podľa toho, ako administrátor alebo spoločnosť sa rozhodla, to na tom zariadení môže využívať. Uniflow je práve, dá sa povedať, taká tá najkomplexnejšia softverová ochrana týchto zariadení, ktorá vlastne ponúka z ochrany bezpečnosti tie najvyššie práva, čiže vlastne čo sa má s tým dokumentom robiť, za akých práv si ich môže dať tlačiť, za akých práv ich môže niekam odoslať. A navyše je tam vlastne aj nejaké to zjednodušenie vlastne tých úkonov, tým, že vlastne na každé zariadenie alebo na každého užívateľa sa dá vlastne prednastaviť, čo s tým dokumentom napríklad sa má robiť, keď si ho tlačí alebo keď si ho kopíruje. A samozrejme výhoda, že vlastne keď si dá užívateľ niečo tlačiť,
Môžeš si vlastne ten dokument vyzdvihnúť na ktoromkoľvek zariadení, kdekoľvek sa nachádza to zariadenie, ktoré je vlastne zaradené pod tou správou. Čiže môže to byť vo vedľajšej budove, môže to byť v inej krajine, nie je to vlastne nejak limitované. ImagePress 700 je úplná novinka, ktorá prišla na trh letos v létě. V podstate v září byla uvedená v Čechách, nyní je tady premiéra na Slovensku. Je to stroj, ktorý doplňuje naše portfolio, doplňuje ho v segmentu produkčního tisku v takové té lehké produkci. Je určený pro objemy 20 až 100 tisíc A4 nebo 10 až 50 tisíc průjezdů měsíčně. Technologie je úplně nová. Jedna z prvních výhod je podávání papíru. Jednak velmi spolehlivý podávání papíru, ale hlavně přesná registrace obrazu na papír. To znamená, každý list je vyrovnaný na papíře ve dvou směrech. Když to tak řeknu, to znamená, papír se nejdřív srovná a potom je papír ještě umístěn vždycky do stejné pozice. Takže obraz po papíře neplave, je pořád na stejné pozici. Při tisku obou straně je možný korigovat spoustu vad, které vznikají z důvodu fyzikálních zákonů na tom, když zahřejete papír rychle a on se smrskne. Deformace papíru lze korigovat tak, aby přední a zadní strana potom seděla přesně vůči sobě. Nová obrazová jednotka, ale hlavně nový přenosový pás, který je elastický, složený za 4 vrstev a díky tomu je vlastně schopen se hodně přizpůsobit struktuře toho materiálu. Přenos toneru na papír se díky tomu lze přenést i do strukturovaných materiálů hodně hlubokých i do hloubky do struktury toho média. Uživatelský rozhraní je lokalizovaný do češtiny a to jak stroj jako takový, tak RIP. Protože součástí tohoto z toho zařízení vždycky je nějaký RIP, který zpracovává data a přepočítává tak, aby tisknul stroj barevně správně. My jsme sem přivezli na tuhle akci z CBC Slovakia model DRM 160, přivezli jsme DRM 1060 a přivezli jsme nový model DRC 225 v provedení Wi-Fi. Když se podíváme na jednotlivé modely, tak DRM 160 v druhé verzi vychází z úspěšného skeneru DRM 160. Nově je tam vylepšené výstupní platíčko a další výhodou toho skeneru je, že je multiplatformní, to znamená dokáže pracovat i v opomíjené platformě macOS. Další věc, která u DRM 160 v druhé verzi přišla, je lepší cena, než byla u toho předchozího modelu. DRM 1060 je skener, který vychází z úspěšné platformy DRM 140, nicméně DRM 140 byla pouze A4, zatímco DRM 1060 je A3 skener. Je to nejmenší A3 skener v podstatě a nejkompaktnější na trhu v tuhle chvíli za velmi výhodnou cenu. Zase někde pohybujeme se na hranici kolem 3000 euro na doporučené koncové ceně. Tento skener je velmi výkonný, dokáže skenovat až 60 stran, respektive 120 obrazů za minutu. Proto, aby dosáhl takovéto rychlosti při těchto formátech, je tam nově implementovaná kontrola desky, to znamená natočení obrazu, má na to speciální čidla, což předchozí modely u těchto nízkých skenerů neměly. Tím pádem ten image processing jako takový probíhá nezávisle, to znamená zpracování obrazu po skenu probíhá nezávisle na natočení toho obrazu. Poslední skener, který tu v podstatě máme, je DR225V, což je skener, který byl hodně prodávaný už v předchozí verzi, nicméně tam došlo k zásadní změně a tou změnou je, že v podstatě rychlost Wi-Fi skenování se v podstatě zesymetrizovala proti USB skenování. Ten skener dokáže pracovat přes Wi-Fi připojení stejně rychle, jak přes USB připojení, což velmi zvýšilo jeho výkon. Dneska je novým trendem BIOT přinesi své vlastní zařízení, to znamená, že kdokoliv v podstatě si ten skener v úvozovkách může půjčit a následně skenovat přes mobilní zařízení typu mobilních telefonů nebo tabletů, takže můžu na něm skenovat přes PCčko z Wi-Fi a můžu na něj skenovat jakýmkoliv platformě. Následně pak můžu přistupovat do různých firemních systémů skrz mobilní aplikace. Velmi, velmi populární, zejména ve školách, v technických knihovnách a podobných typů aplikací. A nový model 6400SE, tak je to model, který je přímo určen pro velké řetězce, kteří si tisknou vlastní propagační materiály sami. Dodáváme k tomu aplikaci, která se jmenuje Poster Artist, která dokáže velmi jednoduše ve 4 krocích vyrobit vlastní poster. To znamená, vytvoříte si nějaký vlastní podklad, jednoduše si můžete udělat jednoduchý slevový banér pro okamžité vyvěšení, pro upoutání zákazníka na třeba danou akci. Typický uživatelé
vemu nákupní středisko, které může mít centralizovaný marketing, nějaké jednoduché malé oddělení, které jim je schopno poskytovat tyto tisky na jednoduchou žádost, prostě pošlu požadavek, mám tady slevu třeba na boty nebo na trička, jednoduše se prostě vyrobí banér ve 4 krocích během 1 až 2 minuty a následně se vytiskne. Někam vylepí, upoutá se ten zákazník. Je to zařízení, které používá jednu tiskovou hlavu se 6 barvami. Dokážeme na zvýraznění těch akcí, Canon nepoužívá nic jiného než červenou barvu navíc, to znamená, má to krásné prosycené červené detaily, jednoduchá tiskárna, velmi snadno uchopitelná, cenově velmi dostupná, s velmi nízkými tiskovými náklady. Dělá se ve formátu A1 formátu, to znamená šíře 24 palců, a dělá se v šíři 44 palců, to znamená B0 formát, více než metrová šíře tisku.